Janka, tak v minulom vydaní sme si vysvetlili, čo to vlastne je NAS systém od Synology, ale Synology robí aj iné veci, napríklad rútre. Aktuálnou novinkou je mesh router alebo mesh systém. Mohla by si nám povedať, čo to mesh systém vlastne je? Ondrej, máš pravdu, je to presne tak, značka Synology sa posúva od toho, že nemá už len teda úložiska ako svoj hlavný produkt, ale veľmi vnímame ako dôležitú vec, že nielen že pripojenie takéhoto úložiska do siete, ale aj sieťovanie samotné, čiže networking, je niečo, čo naozaj súvisí, lebo v tých firmách alebo v domácnostiach fungujeme na Wi-Fi. Bez toho si ani nevieme predstaviť život. A čo je veľmi dôležité, tak ako som aj spomínala, značka Synology si veľmi dáva záleže na tom, aby chránila dáta, alebo aby sa proste človek v tej sieti alebo celkovo cítil bezpečne. A práve to je vlastne aj naša hlavná myšlienka za tým, ako sme vytvorili prvý router, druhý router a teraz aktuálne úplnú novinku, úplne novú produktovú líniu, a to je mesh router. Prečo sme sa do takéhoto niečoho pustili, alebo prečo sme vlastne začali s mesh routerom, a je, že veľmi vnímame ako dôležitú vec, aby ten signál bol nielen že kvalitný a silný, ale aby bol naozaj možné pokryť ním celú plochu kancelárií alebo bytov alebo domov. A to sú veci, kedy naozaj si aj sami viete všimnúť, že keď ste doma a ste napríklad na obývačke v gauči, tak sedíte a proste ten signál nie je 100%. A toto sme si povedali, že musíme proste nejako vyriešiť. A tým pádom ten mesh router rieši základný problém, a to znamená, pokrýva hlavne tie mŕtve body, ktoré klasický Wi-Fi router nemá šancu pokryť. Čiže ten mesh router nám ešte doplňa ten klasický router a vieme ho umiestniť tak, aby naozaj zostala pokrytá celá plocha signálom Wi-Fi, aby sme si mohli užívať surfovanie či už na mobile, počítači alebo aj na tablete. Znamená to, že keď mám naozaj veľký rodinný dom, tak keď sa pohybujem od jedného najkrajnejšieho miesta do druhého, stále budem na jednej Wi-Fine. Budem stále pripojený, úplne bez prepínania. Presne tak, toto bola hlavná myšlienka, aby sme to tam naozaj urobili tak, že ten užívateľ nebude absolútne potrebovať nič robiť. Tak ako si raz nastaví sieť, tak ako je tam stanoví pravidlá alebo nejaké veci, ktoré sú pre neho dôležité v rámci bezpečnosti, tak nielen že ten router, ale aj ten mesh router, prípadne celková tá sieť v tom dome je zabezpečená tak, ako si on praje. Znamená, keď prechádzate z jednej časti do druhej, tak naozaj ste stále v tej istej jednej sieti a ani nepoznáte žiaden výpadok, pretože ste naozaj v tých istých nastaveniach a máte rovnakú vysokú kvalitu signálu. Takže toto si myslím, že je veľmi, veľmi dôležité. No, myslím, že je to pekná analogia napríklad s mobilným telefónom. Aj tam je vlastne celá sieť základových vysielacích staníc a ja vlastne ani nevnímam, na ktorú stanicu som aktuálne pripojený. Jednoducho stále môžem telefón. Asi tak toto funguje. Presne tak. A čo je ešte veľmi dôležité, je, že v rámci tých nastavení tých našich routerov, buď teda RT2600 AC, alebo tejto konkrétne novinky MR2200 AC, ja to vnímam tak, že ľudia potrebujú sa cítiť bezpečne. A čo je veľmi dôležitá téma, je security control, alebo teda parental control, čo sa týka hlavne detí. A veľakrát rodičia hľadali riešenia, ako vlastne zabezpečiť domácu sieť, aby tie deti nesurfovali navzájom na nevhodných stránkach, alebo možno aby deti nesurfovali po noci, alebo nejakým spôsobom, aby im dokázali stanoviť čas. Dajme tomu, toto je čas na domáce úlohy. Keď dokončíte domáce úlohy, od 5. do 7. môžete byť na internete. A Synology to má premakané tak šikovne, že si viete vytvoriť užívateľa, k nemu vlastne stanoviť všetky jeho zariadenia. Čiže sa nemôže stať, že na jednom zariadení nastavíte niečo, na druhom niečo a vás náhodou deti oklamú. Čiže naozaj nastavíte si človeka pod neho vlastne všetky jeho zariadenia a tam si poviete časy, prípadne aké stránky môže alebo nemôže navštevovať. Čiže dávate tým deťom voľnosť, ale na druhej strane ich kontrolujete pred obsahom, ktorý by pre nich možno že nebol vhodný a vy tam v tej chvíli nie ste. Čiže toto si myslím, že je tiež ďalšia rovina tej bezpečnosti alebo tej ochrany toho, ako to Synology vníma. Takže na jednej strane som stále pripojený, ale na druhej strane aj bezpečne. Presne tak. A to si myslím, že je naozaj kľúčové pri značke Synology a pri tomto mesh routeri. Teraz ste s tým začali, s mesh systémami, máte myslím dve zariadenia. Je to aj do budúcnosti, to znamená, bude sa posilovať tento segment? Myslíme si, že záujem je veľmi veľký a ja aj tak prezradím, že my sme ho vlastne uvádzali prednedávno. A tým, že vlastne väčšina ľudí si ten mesh router nekupuje len jeden, ale kupujú si dva alebo tri, lebo proste potrebujú vytvoriť tú mesh sieť, vtedy to vlastne dáva zmysel, tak sme mali tak veľký úspech, že sa nám dosť veľa zariadení vypredalo tak veľmi rýchlo, že sme naozaj museli ešte troška, ako sa vraví, kopnúť do vrtule a posilniť výrobu, lebo naozaj aj na centrále sme videli, že tento produkt je niečo, kde sme, ako sa vraví, trafili klinec po hlavičke. Takže z toho mám veľmi veľkú radosť. Janka, takže ukázala si nám, čo to je vlastne NASCO, čo je to mesh router. Fajn. Chcem ťa poprosiť, že keď budete mať produkty, radi otestujeme, aby sme našim čitateľom ukázali, ako to vlastne funguje. Tak Ondrej, vieš čo, dohodíme sa tak. A keď budeme mať nejaké novinky, budeš prvý na zozname, aby ste to mali úplne exkluzívne. Budem sa veľmi tešiť. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Páči sa. Takže a teraz si povieme, keď budeme mať naše produkty u nás v redakcii, tak si to naozaj vyskúšame a povieme, ako to naozaj podrobne funguje.